extrémne testy na extrémne oblečenie. Dozer a Urus od Geoff Anderson, to je excelentná ochrana voči každému počasiu. Bunda Dozer a nohavice Urus, to je celoročne nositeľné nepremokavé membránové oblečenie, ktoré je o 9% ľahšie ako predchádzajúci model, ale stále silné ako buldozer. Dodáva sa v zelenej, hnedej alebo perfektnej kamuflážnej farbe. Veľa praktických vreciek, nastaviteľná kapucňa a perfektný strih, ktorý vám nebráni pri pohybe. A navyše aj nohavice sa vyznačujú maximálne pohodlným strihom. Bundu Dozer 4 v cene 269 eur a nohavice Urus 4 v cene 229 eur si môžete kúpiť samostatne alebo ako cenovo zvýhodnený set. Pohoda v nečase. Už bolo na čase.